My first poem is going to be about this miserable existence. Kráčal nad ránom ulicou muž. Bolo zrejmé, že má viac než načaté už a že kráčal je tiež mocné vyjadrenie. No kde si vzadu v mozgu, jak je bdenie, máš aj staré heslo na pokec. To isté, ktoré aj k mobilu, aj k Gmailu, aj k banke. A za tým dátumy narodeniny blízkej rodiny a že si sa už 2 roky neozval mamke. A za tým veľké cicky, o ktorých sa ti sníva, odkedy si mal 13. A za tým posledné slová tvojej ex pred 10 rokov, ktoré si potlačil až takto hlboko. A za tým alkoholický autopilot, ktorý vždy citlivo a spoľahlivo dopraví tvoju schránku až na prach dverí. A všetkých 5 patriarchov patrilo na to, ako sa takto domov tacká strieskaný na blato. A keď už bol úspešne takmer na konci, povedali si chlopi, k tomuto zvoláme koncil. Vieru, že je toto možné treba definovať. Heretikov odfiltrovať, zoradiť evanília. Matúš, Marek, Lukáš, Ján, Tomáš. Vieš čo? Ne, toho posledného vieb. No kúkaj, aký z toho máme fasa príbeh. Teraz ho už len nepokaziť pravdou. I rozjahlo sa v baráku chladnou hodinou rannou. Moje meno je Kraj Mitridates, ja som kaukazský mýtus, Karabach. I mal som to šťastie, že som ho ráno vychytal, lebo chudák nikdy predtým nezamykal na 2-krát. A muselo to prísť akurát, keď včera išiel von. Ja už čeliac dňu, on na Prahu. Autopilot fungoval, no nečakal túto nástrahu. Dakus pospal na rohoške i vytriezvel tak troška. A v tomto stave ešte pred delíriom, keď ťa opatrne opúšťa autopilot, otvoril celkom nový level. Rozprávať svoje spyťacké postrehy, ktoré absolútne nikoho nezaujímajú prvému možnému publiku. Však ja ťa počúvam, len pohni kus, bo nechcem zmeškať môj Tarquinius Superbus. Na tvojej múdrosti som síce zvedavý, lenže mám tak trochu dôvodné obavy, že dneska to neskončí. A keď hej, tá nebarz dobre. Dobre, len posledno tebe, mne a potom utekaj kam chceš. 2-krát, jednou bosou nohou. Do tej istej rieky Jordán nevojdeš. Má tá bosá noha, ako z krivej patne bosá nová, ako na spolke bodná masa, ako v zrkadle moja vlastná masná masa, keď s hrôzou zistím, že podobá sa na môjho starého otca viac, než by bolo fér. Voči obom z nás. Som druhou nohou v rieke Jordán a tak vám poviem, páni, hodlám s tým ešte za života niečo urobiť. Ale piť prestanem. Zajtra. No čo s tým, keď sme už raz taká fajta, nič sa nedá robiť. Veď ani táto story nezačala pohárom vody, kým mi niekto nepremenil na víno. Ja sám aj tak onedlho vyletím komínom, keď odtočím poslednú šichtu. Otvoria pre mňa rodinnú kryptu a zistia, že hrob je prázdny. Bol pre vám Dakus to rozfúkalo šadzi, čo je pre mňa ako panteistu ideálna situácia. Kým nevezmú prístroj sací a nenastolia nový poriadok. Takzvaný večný pokoj. A mne sa z toho na rici otvorí tretie oko, ktoré precitne a povie: pamiatka zosnulým českonalým, smutok za predčasne umrelým a hrdinom sláva. A vy, čo ste sa nepočuli na zozname, tak vám tiež veselé Vianoce a šťastný nový rok. Ďakujem.